Prestaň liesť na moju väžu s prísavkami. Nie, neprestanem liesť na tvoju väžu s prísavkami. Prečo na mojej veži? Prečo nie na tvojej väži? Špiníš mi okná, ty hlupák. Budem ich špíť tak, ako budem chcieť. Kúkaj sa na mňa. Choď prísavkovať niekoho iného väžu. To znie celkom divne. Vylíš mi, chod z mojej veže. Čo si gej? To sa len tak hovorí. Choď preč z mojej veže. Choď do čerta. Choď ty, jak sa voláš? Som prísavkový muž. To určite, ako sa voláš? Prísavkový muž, kúkaj sa na mňa. Okamžite zlez z mojej veže. Nemôžem. Prečo nie? Nemôžem ísť dole, ty hlupák, môžem ísť len hore. Čo? Musím vyliezť na vrchol a zliezť dole. Nemôžeš sa proste otočiť? No jasné, že nemôžem, čo si sprostý? Nemôže to byť také ťažké. No ja nevidím teba liezť na podrbanej veži so prísavkami. No počkaj chvíľu. Čo to robíš? Doniesol som zvony. No tak toto nemyslíš vážne. Idem si po teba, ty jeden. Ty sa na tomto zabiješ. To určite, kúkaj sa na mňa. Na chlapa v obleku si celkom dosť hlupý. Strž sa, nestal som sa bilionárom len tak. Mám 4 diplomy. Hej, zles dole! Vylíš mi. Toto je nelegálne! Ja viem, ale strč sa niekam. Strč sa ty! Strč sa ty. Strč sa ty! Ej, napísal som ti pesničku. Čo? Znie asi nejako takto. Strč sa. Zostrel ho. Podrobte sa, nemôžete zabiť prísavkového muža. Kúkajte sa na mňa. No to je ale hajzel. Prísavkový muž už je tu na jeho sila hraníc nemá. Prísavky sú červená, tak som veľmi sexy, je to fakt. Neskúšaj moju saciu silu, vyleziem na tvoju väžďu už o hodinu. Nemôžeš ma zabiť, je to tak, špím ti okná, ty sprostý hlupák.